Ale aj iné povzbudivé správy sa v týchto ťažkých časoch šíria, dokonca aj inzeráty povzbudivé. Skvelý jeden som našla na internete, tak vám ho prečítam. A ten poteší podľa mňa zase najmä záletníkov. Za 400 eur prídeme pre vás do vášho bytu ako záchranný tím koronavírusu. Tým vás vyslobodíme od vašej manželky. Prevezieme vás k vašej priateľke, kde strávite 14 dní v karanténe. Potom vás vrátime späť domov, celkom určite už ako vyliečeného človeka. To je pekné, nie? To je pekné.